Dnes si ukážeme, ako udeliť prístupy a povolenia vo vašom účte Google Analytics. Na začiatok sa uistite, že máte dostatočné oprávnenia na správu používateľov. Prejdite na stránku analytics.google.com a prihláste sa do vášho účtu. V ľavom dolnom rohu kliknite na ikónu ozubeného kolieska Správca. V nastavení účtu vyberte možnosť správa prístupu k účtu. Kliknite na modré tlačidlo plus v pravom hornom rohu a vyberte položku Pridať používateľov. Zadajte e-mailovú adresu používateľa, ktorému chcete udeliť prístup. Vyberte úroveň prístupu, ktorú chcete prideliť. Existujú rôzne úrovne prístupu od čítania až po správu s plnou kontrolou. Pamätajte, že správne riadenie prístupov je kľúčové pre zabezpečenie vašich dát. Dávajte pozor, komu pridávate prístup a uistite sa, že užívatelia majú len tie právomoci, ktoré skutočne potrebujú. V pravom hornom rohu kliknite na tlačidlo Pridať a užívateľ dostane notifikáciu o pridelení prístupu do vášho účtu Google Analytics. Pre viac užitočných marketingových tipov sledujte naše ďalšie YouTube videá.